Oj, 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 oj. Oskar, krič, vykrikuj! Poďme! Poď, Michal! Miško, ideš, poďme! Poďme, poďme, devíska, dobre! Poďte, chlapci, do toho! Poďme do toho, poďme! Pomož si! Ajom si si mal. Fatálna chyba! Dobre. Ale samo spravil chybu, že mu dal loptu. Samo ju nemal dať. Žiadnu výhodu s tým nespravil, že dal jemu loptu, on ho zašil. Úplná blbosť, že dá, chápeš, najbližšiemu hráčovi. A medzi nimi je hráč a on mu nahrá. Poď! Poďme! No! Oskar, ešte dva, spíte tu. Boris, ešte dva, spíte tu. Poďte, chlapci, do toho, devítka. Zatlač, teraz. Poď. Výborne, rozprávaj, Ali. Dobre, Alex! Nevadí. Práve, chlapci, do toho, devítka. Súdca, čas. Poď. Dávej! Dávej, balón! Bežali, bež! Jaj! Ešte, že to chce všetky Poď dopredu, chlapci, bež, dopredu! Poď, Michal! Vedenie pre! Poď, Miško! Miško, nevadí! Michal! Michal, stávaj! Zase to rameno. Nenabíháš! Ho narazil. Ale tak mu dosť nedovolenie bránil, ne? To nevadí. Je tam Čomi, pozor. Ani od ťa vidieť bránu. Je tam Čomi, bacha. Teraz to príde. Poď, Čomi, poď. Ideš. Poď. Pomôžte mu tam! To sám všetko nespraví do ruky. Ale snaží sa. No ale! Zakončuj, Ajo, a zakončuj! Poď! Áno! Ježiš! Je to možné. Áno! Poďme, devíska, poďme! Ajo, výborná! Poď! Mišo, v pohode? Šnúrky ho bolia. Do spodu nohu si asi narazil, vieš, škodilo. Poďte, chlapci, do toho. Raňo, môžeš sa pošť. Hráme! Vynikajú to Čomi. Balón, Poď! Hráme! Ej, Hac, Hugo, poď! Poď, ideš! Alex! No! Ideš, čo mi ideš? Oj. Poď! Ešte, poď. Wow.
Ideš. Bojuj. Hráme. Dobre, pekne. To je skús! No. Ešte skús. Poď, čo mi. Dobre! Pekne. Hráme, devíska, hráme na špičky, poďme! Šaňo, ty! Výborne! Nechám si do toho. Ideš. Pozri, vzadu Tomáša, jak dá gól. To je Tomáš. No. Ej, odsutil ho, Hugo, musím mať pevnejšie nohy. Dobre, Tome! Ešte, Tome, pomôž! Poďme, Devíska, pekne. Poď. Ešte áno, čo mi? Ešte. To je bol hat-trick. To je naspilovaný. Penálta! Nie ste ešte raz v týme, Báča. Nás nepustia. Poďme, devíska do toho. Poď, ideš. Traja Pekne, výborne. Makaj. Ešte Tomáš. Pekne spravil, ale... Skús, Branko, skús. Braňo, skús. Dobre! Dobre, vyskúšal si. Áno! Tesne vedľa. To neplatí. Ajo, cúvni, ajo, cúvni. Poď. Makaj, Braňo. Bež. Dobre. Výborne, Samo. Toto bola Šimonov. Devísko, ideš. Poď. Janko. Nedaj sa! Ideš. Daj gól. Ešte Ajo! Poď Ajo do ňo! Tam je voľný. Samo, ty! Ruky do ruky. Sa bojí ten Samo. Bojí sa. Pýtaj loptu! Dobre. To je Ončo! Skor. No, vidíš. Stoj! Počkaj, Samo. A slyšeli ste, čo Píšo mal, vieš, zo spodu? Keď už vstúpi na to boli. Pýtaj loptu! Poďme, devíska. Pýtaj loptu! Samo! Dobre, bierne! Zázrak! Oskar, poďme, Oskar, poďme! Kút, chlapci, kút. Poďme, pekne. Poď, Nie, Miško. Jak sa teší? Dobre, Dávaj rok. Poďme, Devíska! Gól! Devíska! Gól! Devíska! Dáme gól! Oskar. Dobrovoľ. No to do... Na čo to bolo pozdraňa? Nevadí, poďme. Nemal to dať do autu, keď tam Oskar ležal? No tak, potom prečo zostal, no? Poď, naprav. Poď, Mišo, my mali sme loptu, mali vykopujú. Jaké fair play? Mal loptu, Braň, mal. Bojuj.
Poď! Poď do toho! Poď, Oskar! Nevadí, aj nie, nech pridáme. Práve to, musíme sa prispôsobiť, lebo to nie je tak nastrvalo. Poďme! Poď! Pekne! Zase. Akože hráš, tak to si dal. To bolo také búchavé potrmelcovanie. Radinko, naspäť toho, superovi toho. Poď! A už napadaj, Šane, daj gól. Poď! Poď, zober mu, poď! Tomáš! Ideš! Aj ho zaváhal. Oj. Opri sa mnou, Šaňo. Šaňo, čo je naspidovaný? Šaňo, naspidovaný. Ešte! Ideš! Ideš, Hugo! Hýbaj, Za tebou! do toho, Devinska! Lopta chodí, chlapci. No Jono! Hugo, ďalej od Aja! Tá Ajovi lopto vždy prestane hrať. No, Hovoria ju strašne na to, že mu bola čo spraviť. Áno. To je zlé. Hugoš! Braňo, pýtaj si loptu do čiary. Neboj sa. pekne. Poď! Ešte! Poď! Boju! Ideš! Ej. Poď! No! Pekne, pred bránu! Poď dole, poď! Predtým si mal rád, kto tam teraz robí? No! No, Bolo striedanie. Že by došiel a nedal gól. Poďte, chlapci! Hrajme, bieli, ešte hrajme! Simo, pozor na bránu, hej, aby ťa neprekopli. To je ono! Držte si hráčov! Braňo, za ním. A už si není za ním. Pozri, kde je Braňo a kde je on. Loptu! Pozor! Videl si moment out a kde ostal Braňo a kde bol hráč? Branko, sleduj si hráča! Poďme, Devinska, poďme! Ideš, Devinska, ideš, Miško! dobrá strela. Ešte, poďme ešte! No Jono! Mišo zakončí! Ešte, Ali, máš ho! Návrat, Miško! Dopredu, za každý ten dopredu. Dopredu, za každý ten. Poďte, chlapci, do toho! Poďme, Devinska! Ideš! Poďme! No, Výborná, dobrá! Ruka, hraj! hraj. Šaňo, brána! Tak to je. No! Ešte! Paráda! Peký Petra!
Jak to vlastne bielý otec? Kleky Petra, nie? Áno. Kleky Petra. Kleky Petra, výborne! Hugo bez rúk! Poď, Kojano! Poď, Miško, poď! Ešte, Miško. Dobrá, Hugo! No, tričko, jaj, toto čo je. No. Obrany! 3 minúty. Poďte, chlapci, do toho! Mišo? Je tam! Aj my. Predsa, že som mala byť 4. Nežety hore! Dali 3 a toto 3-1. Dobre, Ajo. 3? Tuvaj! Mišo chce ísť dole. Chcel som asi 2 minúty do konca. Bež! bolo tak Tak máme. Preč! Dobrá. Preč! Fú. Ešte bieli, poďme bieli! Ráco! Neprestávaj! Dopredu. Sa nesleduje. Poď, Ajo! Poďte, chlapci, do toho! Nevadí, hráme. Super! Maru! Skąd to jest?